Dne 19. června 2025 jsme se sešli v prostorách Café Relevant na mimořádné komunitní akci nazvané Večer dobra a krásy. Jejím cílem nebylo pouze představit naši činnost a samotnou komunitní kavárnu, ale především vytvořit večer plný umění, vzájemného propojení a sdílených příběhů. Milí hostia, vážení priatelia, krásny dobrý večer vám všetkým. Srdečne vás vítam na podujatí Večer s dobrom a krásou, ktoré spája umenie, ľudskosť a hodnoty, ktoré robia náš svet krajším a hlbším. Dnes večer budete mať možnosť nielen obdivovať nádherné obrazy, ale aj zapojiť sa do výnimočnej iniciatívy, ktorá prepája umenie s dobrou myšlienkou a prináša zmysluplné spojenie medzi tvorbou a pomocou. Celá výstava má zároveň charitatívny rozmer na podporu jednak autorky a jej tvorby, ako aj podpory činnosti neziskovej organizácie Relevant. Ani nechcem veľmi času brať pani Zuzane, lebo tento večer je hlavne o nej a o tejto výstave. Hej, a ja len v krátkosti, lebo som bol požiadaný, ako pán riaditeľ, ktorý konečne sa cíti ako riaditeľ, lebo dneska nemusel nič robiť, len tu prísť a povedať pár slov, hej, po 20 rokoch existencie tejto organizácie. Takže sa teším, hej, sa úprimne teším, že sme sa dostali do tohto bodu. A dovolím si už teraz medzi nami srdečne privítať pani Zuzku Bačárovú. Nech sa... To porobím a už ledvíc chodím, no ale si sádnem, už ma nič nebolí, zaujmem sa. No to je presne a odkaz presne aj toto, že... A viete čo, ja mám takú malú pracovňu, tu mám šiaci stroj, tu mám pletací stroj, tu mám farbičky také, tu mám také, keď príjete, ako keď bombu hodí. Viem, že už je večer a keby ma manžel neupozornil, že treba aj jesť, tak ani jesť nebudeme. Tá dobre, tá láska, tá voľnosť, tá sloboda, ktoré z nich cítiť a tá farebná škála a motívy nás potešia a pozrite sa na toto bolo, lebo teraz vlastne to, čo vám prinašalo radosť, možno teraz môže priniesť radosť niektorým z nás a verím, že to tak aj bude. Na našej stránke, alebo keď tu prídete, že pani Zuzka tu minimálne raz v týždni príde a môže ešte rozdávať takéto krásne zážitky. Môžem pokračovať. A kto ešte objavil, alebo túži chytiť pero, alebo štetec a maľovať na plátno, takže nech sa páči, ona rada určite sa podeli aj so skúsenostiami. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Café Relevant je místem přijetí, kde lidé vystupují z anonymity do komunity, objevují svou hodnotu a rozvíjejí své dary. V jeho útulné atmosféře vznikají nová přátelství, vedou se smysluplné rozhovory a je tu čas na odpočinek. Večer dobra a krásy byl živoucím důkazem této vize, místem, kde se lidé setkávali, tvořili, sdíleli a prožívali komunitu v její nejlepší podobě. Vrchol večera představovala výstava obrazů paní Zuzany Bačárové, amatérské výtvarnice, která svou tvorbu poprvé vystavila veřejnosti.
Její díla jsou osobním svědectvím o síle, překonávání výzev a cestě vnitřního objevování. Její odvaha podělit se o svůj příběh vytvořila jedinečnou atmosféru, která zanechala hluboký dojem na všechny přítomné. Děkujeme všem, kteří přispěli k realizaci tohoto večera. Dobrovolníkům, dárcům, partnerům i každému návštěvníkovi. Zvláštní poděkování patří paní Zorce Miščíkové, sboru Konmoto, sboru EKG a všem, kteří svou přítomností a podporou tento večer obohatili.